Hello, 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 ukážeme si novú lodičku, lodička sa volá Z44, je to novinka, ktorá dojde do zbrojnice za 228 tisíc uhlia, je to dedečko nemecké, takže Kriegsmarine, každý, kto má rád Kriegsmarine, tak bude potešený novým prírazkom do tohoto stromu. Dedečko oproti Z46 má celkom akože zásadný rozdiel, a to je ten, že pri Z46 máte hydro 5 km, pri Z44 hydro vám absentuje, vidíte to rovno dole. Celá taká je základná štatistika, alebo aby ste pochopili, o aké ide dedečko. Je to skôr kombinácia japonského štýlu hrania dedečiek s nemeckým dizajnom, doslova a do písmena. To znamená, pri Z46 máte torpeda kratšie, toto má torpeda na 12 km, Z46 má torped 8, toto má torped 10, takže toto je fakt určené ako torpedo boat, s tým, že má celkom slušné delá, ktoré sa skôr podobajú trošku na delá ako keby z Fletchera, aj to riešenie tých kanónov je také fletcherovské, že to má jednodelové veže, nie je to dvojky, ktoré má Z46. Protilietadlová obrana je bohužiaľ slabá, smog je normálny, štandardný, takže je to skôr také akože trošku iný štýl hrania nemeckého dedečka na 9. úrovni, ako ste možno zvyknutí reálne z tej hry, teraz bude reálne akože vidno tú protilietadlovú palbu s posledným sektorom, takže dáva to nejaký ten damage, že je to osmičková lietadlovka, chvála bohu. Dávam sem presne toto video, aby bolo vidno aj nejakú lietadlovku, aj nejaké tie veci okolo, ktoré sa udiali v tej hre. A hlavne teda, že hráme to hlavne na tie torpeda, takže aby teda bolo jasné, čo sa vlastne udialo a čo sa neudialo, takže takýmto nejakým spôsobom, aby kompletne ste mali vlastne prehľad, ako teda sa s tým konkrétne hralo. Samozrejme hovorím, ten štýl hrania, už tu asi človek veľa nevymyslí v tej hre, keď dojde úplne nejaká nová lodička. Všetko je doslova podobné, jedno sa podobá na druhé a druhé na tretie, takže tam je to absolútne v pohode. Toto je skôr len taká akože doslova ukážka toho, že pokiaľ niekto z vás chce do zbierky nejaké dedečko, má rád nemeckú lineu alebo celú tú líniu nemeckých lodí, a mal celý čas povedzme trošku problém s tým, že nemecké dedečka nemajú najdlhšie torpeda, tak práve Z44 vám ponúka tú kombináciu, že je to Nemec, a je to taká tá ako keby voľba práve toho, že nemusíte nikoho hydrovať, nemusíte v podstate ísť do nejakých do tých close fightov alebo blízkych súbojov, nemusíte ísť do tých gunfightov nejako extrémne, pretože fakt to viacej hráte na práve na to torpenie a potom to následné zapálenie a tieto veci, takže je to, hovorím, z tohto uhla pohľadu je to takýto nový štýl. Ja sa ešte rýchlo pozriem, že by som do toho nahodil aj reálnu štatistiku zatiaľ, ktorá tam je určená, alebo ktorá vlastne bude pri vydaní tejto lode. Asi to len nakliknem, aby som náhodou nepovedal niečo, čo by nebola úplne tak pravda. Dáme tu, vy zatiaľ do pozadia sa pozeráte na srandy kopec. Samozrejme celá štatistika ako vždy bude zverejnená dole pod streamom, to znamená, teda dole pod videom na YouTube, pardon. Tak. Máme 128 mm kanóny, základný reload time na nich je nastavený 4,2 sekundy. Máte 5 kanónov, základné HPčka bez HP perku je 19400, s HP perkom to vidíte, že je to 22550, hej, to vidíte priamo vo videu. Torpeda majú damage 13700, je damage na torpede, rýchlo 64 uzlov, range torped, to znamená dosah torpede 12 km, reload time základný na torpeda, keď to nepostavíte ako torpedo boat, ale budete to stavať inak, tak základný reload je 85 sekúnd, ja ho mám niečo okolo 65 alebo 68, to znamená tamto fakt dáte, že tie torpeda púšťate skoro každú minútu, tam úplne presne teraz to bude vidno, že ako náhle sa proste vypustia aj torpeda, ako dlho načítava v podstate to samotné torpedo, je to tam minúta 0,4, to znamená to je 64 sekúnd, ako som povedal. Maximálny dostrel v základe, teda hovorím, 11,1 km, maximálna rýchlosť je 36,5, do toho máte samozrejme boost, takže toto je nejaká tá základná štatistika. Šanca na zapálenie vašich kanónov je 6% hečkovými delami, takže toto je nejaká tá šanca, že dáte niekomu ohník, preto hovorím, toto je fakt čisto,
čisto farmiaca záležitosť, toto dedlo. Vidíte tu, vidíte v podstate taký ten štýl, že ako sedí človek v tom smoučiku a je to fakt ako na toto není žiadne ako keby zložitý alebo nejaký nový gameplay alebo nejaká nová situácia, ktorá by sa dala proste vymyslieť s tou loďou. Takže je to také, že pre ľudí alebo pre nejakých fanšmekrov, fakt pre milovníkov a niekoho, kto má veľmi veľa uhlia v prístave, je to ako keby celkom schopná a dobrá voľba. Takže neviem, či k tomu ešte niekto potrebuje ďalšiu informáciu, každopádne hralo sa to fajn, vidíte, že nahoreného brovno už tam niečo je. Stále sa bavíme o tom, že hráme devinové dedečko, devinový torpedoborec, to znamená tam nejaké tie priemerné damage sú samozrejme úplne oveľa nižšie ako v skutočnosti reálne dopadne tento výsledok, nebudeme predbiehať. Každopádne torpeda sú celkom schopné, nemajú najväčší damage povedzme alebo najväčšiu rýchlosť, ale sú celkom schopné, sú hrateľné, tá celá tá kombinácia aj tie lode je hrateľná. Tam v tomto prípade by som asi nemal čo vytknúť. Čo sa týka ako keby aj toho rateu, alebo ako by som povedal, že či to v podstate ako vždy komentujem, že či tá loď by stála za to alebo nestála za to, tak v tomto prípade práve tá Z44, nakoľko ja mám osobne rád japonské dedečka a ten japonský štýl, že v podstate hrá sa to na torpeda, nie na delá, tak práve ako keby tá Z44 ponúka tú kombináciu, takže je to absolútne dedečko, ktoré síce nemá čím prekvapiť, ale zase na druhú stranu ani nejako neurazí. Myslím, že tam není absolútne žiadny problém. Toto je fakt len pre, povedzme, pre ľudí, ktorí chcú mať nejaké devinové dedečko a vám nebude ešte nemecké, tak toto je práve tako, možno taká tá voľba, ktorá bude pre vás úplne ideálna, pretože ako, okrem teda toho, že teda absentuje hydro, ako na už nemeckých dedečkách tá línia práve sa vyznačuje hydrom, tak pokiaľ niekomu nebude chýbať to hydro a bude to fakt hrať na štýl japonského dedečka alebo také kombinácie možno aj americké, že tiež tam nie hydro, tak mu to bude vyhovovať. To isté, čo sa týka druhá tá slabá stránka je práve to, že nemá to protilietadlovú palbu, to znamená obranu protilietadlovú palbu DFAA alebo Defensive Fire Antier, tak tým pádom toto je tá ešte tá druhá vec, že veľmi protilietadlovým loďam si tako nepomôžete. Bolo to vidno pri tom jednom nálete, neviem či ešte na konci nejaké nálety dojdú, nepamätám si to úplne presne, ale toto je vidno aj tá šanca, aká je na zapálenie pri vlajočkách, že tie torpeda aj majú nejakú lepšiu šancu na flooding. Hej, zasa tie nemecké proste delá, dávajú niečo navyše, bohužiaľ, pardon, bolo to také, že chcel som strašne rýchlo toto niečo vyžrať. A nedalo sa, lebo do prvého sa odrazilo, do druhého bolo málo. Takže ja som myslel, že cez ten nadstavby to proste vymlátim a bude to v pohode. Takže nepodarilo sa dať kill. Každopádne za 8 minút mám 93 tisíc doslova že nafarmeného. Takže pohoda, klidek, tabáček, čo sa týka, ako fakt hovorím, hrania s tou loďou. Je pravda, som 9, to bol matchmaking od 7 do 9. Takže zasa po nejakej dlhšej dobe som si zahral s Ujom Koitusom, s Ujom Kočičákom, takže ten tam vzadu žambartil, ja som si samozrejme akože tuto zetkoval. A hovorím, to ako hra prebehla ako keby štandardne, tam není čo, dedečko som komentoval zo všetkých možných uhlov, ako to vyzerá, opakujem, dole priamo pod videom bude priamy odkaz na jeho štatistiku, priamo z Wikipedie, tak ako zvyknem dole dávať, to znamená, tamto dole úplne všetko nájdete. Kapitán je postavený, kapitán mám postavený ako na štandardné japonské dedečko, to znamená, kapitán je tam postavený na rýchlejšie prebijanie torped, spot, otačenie veží, klasický skill do posledního, lebo je to dedečko a žiadne nejaké vymýšľačky okolo, plus HP perk samozrejme. Pretože HP perky, alebo respektíve priamo skill, ktorý sa volá, že Survival Expert po anglicky, tak ja ho práve na dedečkách vozím, je to presne kvôli tomu, že v základe, keďže má všetko dedečko 19 000 HPčiek, tak práve vďaka tomu, že to zistíte na 22 550, tak ste s najväčšou pravdepodobnosťou automaticky schopní prežiť aj torpedo napríklad z japonského dedečka, ktoré majú 20 000 damage,
To znamená, vy v tomto, ako keby z tohto uhla pohľadu je lepšie mať HPčka nejaké navyše na DDčku, toto je práve to, kde sa to hodí. Mne osobne. Takže taký ten základ, kto náhodou bude chcieť nejak to rozobrať DDčko na budúce, tak niekde na streame určite to budeme rozobrať a hrať. DDčko bude oficiálne zverejnené, toto DDčko by malo byť dojsť teraz v najbližšom vlastne peči. To je 0911 alebo 0910, alebo čo sa teraz vlastne testuje. Je to od 1.12. v podstate už sa to zverejňuje toto video, takže to bude uverejnené na mojom kanále. Hrať sa už bude dať potom aj na streame, takže to bude chcieť vedieť náhodou, tak môžeme zobrať aj na stream a alebo respektive priamo do hry naživo. Opakujem, aktuálne nám Wargaming povedal, že DDčko bude stať 228 tisíc uhlia. Hej. Takže kto náhodou z vás má prebytok uhlia, má záujem, tak touto voľbou nič nepokazíte, jednoznačne. A to, čo som zostrelil práve lietadla, to sú stíhače, takže toto veľmi nerátajte ako proti lietadlovú nejakú masívnu palbu, hej. To je vidno, že bohužiaľ tie stíhače tam, kde lietadielko má 1000 HPček a postaví to nad vás, tak to ako fakt tam to dá dole akékoľvek DDčko v podstate. Tam není až taký extrémny problém práve s tými stíhačmi ako takými. My si ešte urobíme nejaký ten kepiček a pôjdeme naháňať bitevky z lietadlovkou do kraju mapy. Tá hra bola celkom slušne zahraná, ako keby z nášho týmu. Takže vidíte, že tam tlačí presne žambar dve bitevky, ja im to spotím. Lietadlovka bohužiaľ naša aktuálne dostala cez prdel od nemeckého DDčka, ktoré bolo niekde vzadu. A popravde inak vidím to teraz prvýkrát vlastne v tom replay, že tam nám zomrela lietadlová loď, ale jaj, no tak to je, ako keď si nedáš pozor, že ťa naháňa DDčko, tak to je dosť ťažké. To si lietadlovka proste musí ustražiť, alebo respektíve niekde kliknúť, že tam má dedlo, alebo niečo. Takže je to, neviem či tam klikali, ja som sa o to bohužiaľ nestaral. Alebo teda bohu dík, keďže som na opačnej strane mapy. Zasa, len taká tá zase maličko, že akým spôsobom tie torpeda, keď sa posielajú, že prečo náhodou nedobehnú. Že keď tá loď na SK odo mňa povedzme, že 10 km torpeda majú 12, tak prosím, toto už je čistá matematika. Ako náhle tá loď odo mňa odchádza a stále na úrovni 10 km ďaleko, tak tie torpeda by museli mať proste asi tak štvornásobne vyššiu rýchlosť, aby ju dobehli na tých pár kilákoch. Vzhľadom na to, že má fakt len dvojnásobnú rýchlosť, tak tie torpeda na to, aby ste dostali loď, ktorá na vás uteká, musia mať oveľa, oveľa vyšší dosah, nielen 12. Toto už bolo čisto odo mňa, že som si chcel ešte nafarmiť doslova damage na nejaký nahoní, jak to povedať, čo som nechcel vlastne povedať. Chcel som si nafarmiť ešte nejaký ten damážek navyše, akože 100 000 na DDčku není špatné na žiadnom týre určite, ani na desinách. Tu som si proste povedal, ak dneska mi zahorila, výborné, tu si ešte trošku pofarmíme akože torpeďačikými, toto ešte poposielame, lebo však ako hlavne mi chýba nejaký ten kilíček. Ako človek strašne chce mať nejaký ten kill a minimálne 1, 2, 3, 4, 5, úplne ideálne každú hru. Takže ešte pofarmíme bitevky, už aj napriek tomu, že som na otvorenom mori, nemám absolútne smoke a budem musieť akože páliť úplne z open sea a vedieť, že teda po mne to bude lietať. Vidíte, že automaticky keď vystrelím, tak odklodím ten shift a proste odjdem z toho shift módu, z toho priblíženia, aby som videl tie strely, ktoré na mňa letia. Ja som v tejto chvíli ešte sa snažil ako keby ponaháňať Carolineu, pretože mi horila gnajská a chcel som sa povytáčiť, ale vzhľadom na to kormidlo, tak práve mi Karolinka napadla strašnú bombu a hovorím si, že to je strašná škoda, pretože dúfam, že tam teda tie torpeda nejako dojdu. Vidím, že minúta dokonca, hovorím, toto už sa aj kľudne obetujem, pretože ako treba ten kill. Tuto už gnajská si proste povedala, že to už ide do mňa. Ja som sa už snažil ešte rýchlo zapaliť, pretože zrovna aj skončil oheň. A hovorím si, že bolo by to fakt strašne super, keby tak najská, akože ešte mi zahorila. Na to došla ďalšia salva od Caroline a vypla ma bohužiaľ. Ale vymenil som si s ňou dve torpeda ďalšie, aby nebol teda problém. To bola trošku škoda, že Carolina aktuálne mala opravený oheň. Tam to bolo vidno, že sa zahasila a tým pádom tie moje torpeda na ňu dopadli bez flooding-u. Nespôsobili jej záplavu. Takže mohlo to byť ešte akože o trošičku lepšie, by som povedal, že nemuselo to byť úplne, nevýsledok nebude úplne špatný. Tuto chlapci sa ešte trošku posnažia na kraji mapy vymysleť teplú vodu, ale ako, to už nedovymýšľaš, 3 sekundy, koniec.
To znamená, ešte dostali dokonca obidva a dostali počuní. No, gratulujeme ti, hrdino. Takže výsledok kompletne skončený. 144, 434. Škoda, že tu není ešte jedna štvorka navyše. Veľká škoda, že není kill. Pretože myslím si, že taký damage by si zaslúžil nejaký ten killíček a 1, 2, 3. Takže 5 torped bolo, 202 zásahov, 8 ohníkov, celkom slušný pomer na zapálenie. Nejaké kepičky boli. Není o čom. Tabuľka samozrejme štandard prvý. Hovorím, náš tým zahral dobre, tam som nemal tako keby čo vytknúť, tam tá hra prebiehala, videli ste, že úplne v podstate na pohodu. Enemácké lode boli kompletne poničené, tak nejak rovnomerne, viac menej, hej, podostávali. Radom hlavne páni sklanú FTC, to tak nejak som si ich rozdelil pekne a podal všetkých troch, takže tam není problém. Tam máte, vidíte priamo damage torpeda, 5 torped trafení za 46, preto tie torpeda v základe ten damage 13 000 je proste práve to, že keď k tomu odrátate protitorpedovú obšivku a ostatné veci, tak tým pádom musíte rátať ako keby s nižším číslom, tam je to priamo vidno, ako to vychádza. Požiarmi sme dali 50 000, to znamená, to je to, čo nám nahorlo, to je práve ten najväčší základ od DDčka, že keď dáte flooding, to znamená záplavu na loď, plus do toho dáte nejaký ten ohniček, tak máte absolútnu pohodičku, kompletné skore vrátanie zárobku, žiadne extra vlajky tam neboli, sú tam základné ekonomické vlajky, to znamená, je tam 20% plus ku kreditom a len klanový bonus, takže 500 000 doma, úplne na pohodu, tak. Takže takto. Pardon, hra bola úplne štandard, žiadny nejaký extra vymýšľačky, preto aj také video, tam neviem, či sa dá ešte niečo nejako vymysleť s tou loďou v jej parametroch, takže takto. Dúfam, že sa páčilo, dúfam, že máte predstavu toho, čo dojde, ešte raz opakujem, tretíkrát bude to aj dole v popise, štatistika je dole v popise a to, že bude stať 228 000 uhlia, tam uvediem tiež tak. Ďakujem pekne za pozeranie a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku, priatelia. Papi kipa. Pa.